Je tu ďalší diel série Programujeme s jedným, ďalší diel novej podsérie Codery Slovensky, TypeScript. V minulom dieli sme sa venovali spájaniu písmen. Teraz nás čaká spájanie slov. Máme vytvoriť funkciu, ktorá obdrží slova a vráti výsledok ich spojenia. Tu máme funkciu, ktorá spojí dve slova. Prvé slovo je reťazec, druhé slovo je reťazec. Navratová hodnota je tiež reťazec a tú navratovú hodnotu dostaneme tak, že spojíme slovo A so slovom B a medzi tým dáme ešte aj mezeru. Máme vytvoriť funkciu, ktorá spojí tri slova. Takže prvé slovo bude reťazec. Aj druhé slovo bude reťazec. To isté môžeme povedať aj o treťom slove. A vrátime reťazec. Takže opäť dvojbodka, typ. Tajslipte sa udáva za dvojbodkou a teraz telo tej funkcie, mohli by sme využiť tú funkciu spoj 2, alebo vytvoríme si nezávislú funkciu, slovo A plus slovo B, medzi nimi bude medzera, apostrofy s medzerou plus slovo B plus medzera plus slovo C. Takže nič ťažké. Myslím, že je to v poriadku. Aj elegancia by mala byť v poriadku. Takže to môžem vyskúšať. Test. Presne tak.